Ďakujem pekne. Aladín predstavil bohatú činnosť, ale oni majú veľmi veľa podujatí tu v Bratislave a cením si veľmi, že zapájajú aj nás, že vieme o tom, sme pozývaní a myslím si, že musíme byť vďační, že máme takýchto medzi sebou, ktorí otvárajú dvere a hľadajú kontakty. Keď sa nedalo v čase pandémie, sme dokonca sa spájali cez internet a osvecovali. Hovorili sme o našich sviatkoch, aj o moslimských sviatkoch práve aj väčšiemu, širšiemu publiku, medzinárodnému publiku, čo je veľmi vzácne. Hovorili sme o tom, že v Nemecku je komunita, kde sú v jednom dome vlastne 3 kresťania, moslimovia aj židia. Ide o to, aby sme otvárali cestu a navzájom. My preto si asi nerozumieme často, že nevieme, nepoznáme. Práve to poznávanie, vzájomné poznávanie je základom. Preto ideme aj do oblastí, ktoré sú citlivé, senzitívne, veľmi ťažko. Aj obdivujem aj čínskych kolegov. Nie je jednoduché hovoriť o náboženstve či náboženstvách, vyjadriť svoju príslušnosť. Už len téma nemusí byť vždy prejavom žiadanej slobody, ale verím, že práve to, že budete poznať veci a našu ústretovosť, náš spôsob života, naše zvyky, tradície, sviatky, ako slávime, to je veľmi dôležité. A to, že sme boli u vás, že sme ochutnali vaše špeciality, mohli sa rozprávať, to je nezabudnutelné. To je krásne, pretože to je žité náboženstvo s inými je najlepší dôkaz, ako robiť dialóg, ako žiť v pokoji. Veľmi pekne ďakujem aj pani Hatíče, aj vám za tieto slova, lebo spoločná cesta, to je naozaj, máme spoločnú cestu, vidíte, sme sa tu aj s kolegami z Číny, môžeme nájsť, o to sa snažíme. Každý máme inú, ale verím, že nie protichode, že budeme hľadať, ako sa spájať. Hovorme spolu. To je tiež veľmi krásne. Ja myslím si, že by sme to, hádam, aj ukončili. Ak by ste chceli nejaké otázky, pripravili sme malé agape, občerstvenie, niečo na pitie, niečo sme pripravili.